hľadia na mňa ako na nejaké záhadné monštrum. Dá sa vôbec niekomu povedať, čo človek cíti? Aj Kitty. Ako by sa len tešila môjmu nešťastiu. Neukázala by to. Ale prevládal by v nej pocit radosti, že pikám za slasti, ktoré mi vždy závidela. Vie, že som bola k jej mužovi milšia, ako je zvykom. A žiarli na mňa. A nenávidí ma. A aj mnou opovrhuje. Myslí si o mne, že som nemravná žena. Keby som bola nemravná, jej muž by sa do mňa zamiloval. A ani by mi to nedalo veľa námahy. Keby som chcela. A veď som aj chcela. Tamten je so sebou veľmi spokojný. Myslel si, že ma pozná. Ale nepozná ma. Nepozná ma o nič viac ako ktokoľvek iný. Sama sa nepoznám. Poznám len svoje chúťky. Veď všetci by sme chceli len sladké a chutné. Ak nie sú cukríky, tak špinavú zmrzlinu. A závidíme si. A nenávidíme sa. A všetci sa navzájom nenávidíme. Veď ani nič smiešné a veselé nie je tvoje. Všetko je odporné. Zvonia na omšu. A ako sa len všetci ústarostne prežehnávajú. Na čo sú kostoly? Hlahol zvonov, všetká tá lož. Výlučne na to, aby sa utajilo, že sa nenávidíme. A jediné, čo ľudí spája, je existenčný boj a nenávisť. Čo hľadal vo mne? A nie tak lásku, ako skôr ukojenie vlastnej márnivosti. Áno, bol v ňom triumf ukojenej márnivosti. Pravda, bola v tom i láska. Ale rozhodujúcim momentom bola pýcha z úspechu. Áno, chvastal sa mnou. Teraz je koniec. Nie to sa či chvastať, nie to na čo byť hrdý. Čože byť hrdý, hanbí sa. A moja láska, keď
čoraz vášnivejšie a sebeckejšie. A jeho láska uhasína a uhasína. A nedá sa s tým nič robiť. Celý môj svet je v ňom. Chcem, aby sa mi čím väčší oddával. A on chce byť odo mňa čím ďalej. Keby som tak mohla. Keby som tak mohla byť aj niečo inšie. Ako jeho milenka. Čo túži len po jeho nežnostiach. Ja však nechcem. Ani nemôže byť nič inšie. A touto svojou túžbou ňou vzbudzujem zlobu. Kým on vo mne nenávisť, a inak to ani nemôže byť. Všetko viem. A nie je mi preto ľahšie. Ak ma nebude milovať a bude ku mne nežný len z povinnosti, bude to horšie. 100 raz horšie ako zloba. Bude to peklo. A vlastne už aj je. Už dávno ma nemiluje. A kde zakončí láska, tam sa začína nenávisť. Rovno do stredu. A potrestám. A oslobodím sa od všetkých. Aj od samej seba. Musím počkať na ďalší mazec. Ešte príde. Musím počkať na ďalší mazec.